ktorý nemohol dokončiť tento zápas. Nepresná strela Ehrhoffa, Dietrich si počkal na odrazený puk. Wolf. Dietrich. Ehrhoff páli z voleja opäť nepresne. Znovu tá istá situácia ako pred pár sekundami. Teraz to Ehrhoff nedostal na strelu z prvej. Zapája do kombinácie aj Marcela Götza, ktorý teraz vystrelil. Trafil Kulikova. Schütz. Ehrhoff nasadil v ďalšej strele a dorážka posiela Nemecko do vedenia. Marcel Götz využíva presilovku a Nemci budú hrať početnej prevahou jedného hráča ešte minútu a 3 sekundy. To bola veľká kanonáda, ktorú spustili Nemci pri dvojnásobnej početnej prevahe. Druhý gól nemeckého kapitána. Na týchto majstrovstvách sveta asistencia pôjde aj Ehrhoffovi. Bola klasická presilovková situácia. Tentoraz to podstatne lepšie namieril Christian Ehrhoff. Netriafal ten puk tak, aby letel vo vzduchu, ale aby letel tesne nad ľadom, aby ho Košečkin musel vyraziť pred seba. A presne toho sa dočkal Marcel Götz.